poslednej dobe čoraz viac zažívam nepopísateľný pocit, ktorý vo mne mieša rôzne emócie. Či už je to smútok alebo radosť, kedy mám husiu kožu. A ten pocit určite dobre poznáte. Ja ho mám vtedy, keď mi napríklad moja starka spieva pesničky, ktoré si oni spievali kedysi, alebo keď spomína, ako sa v tých časoch žilo. A musím sa priznať, že nie vždy tomu tak bolo. Ešte keď žil starky a tiež mi rozprával rôzne príbehy, tak nemal som taký pocit, ako mám teraz. A v podstate to niečo, čo sa stalo, že to vo mne ako keby pohlo, tak to je to, čo chcem, aby vzbudzoval aj folklórny súbor Živel u divákov, aby sa tiež ako keby ocitli na inom mieste a v inom čase a zažívali podobný pocit ako ja. Neplačte, mamičko, bo ja v Americi robiu na talári, robiu na talári v nebiorskej fabrici, v nebiorskej fabrici. A u tej fabrici Nika šatula ľud, a moji očenka, a moji očenka, slzo zalívajú, slzo zalívajú. A poníže sela, zahúkala soba, prišli mi na mase, prišli mi na mase, mamušina slova, mamušina slova. Thank you.
Hey!